Dobrý večer. Ja sa volám Jaro Galax a chcel by som vám ukázať teda tých svojich 20 obrázkov, prevažne malieb. Dôležitý asi je aj nejaká identifikácia mňa samotného. Pre mňa je to taká vážna otázka. Ja som psychiater. Väčšinou, keď to dám ako prvú informáciu, tak to spôsobí rôzne reakcie a niekedy to aj zle dopadne, lebo tí ľudia, ktorí prejavia záujem o to, že som psychiater, tak to majú nejaké očakávania. Ale v tom, čo malujem, tak je pre mňa práve dôležitá vzťahovosť. Je to taká téma intersubjektivity, je to trošku filozofický koncept, ale v podstate mňa to zaujíma naozaj mimo toho verbálneho, toho explicitného obsahu. Toto sú obrázky, ktoré vznikajú v období posledného roku, keď moja vtedy dvojročná, teraz ani nie trojročná dcera si začína kresliť a ona tak direktívne odo mňa vyžaduje, aby som dokresloval nejaké tvory, objekty, subjekty do tých jej kresbičiek a ja zistujem, že ona vlastne nechce nič iné ako to, čo ja som robil roky predtým. Sú to plazy, hmyz. Sú tam aj postupne to zase ja z tej vývojovej stránky hodnotím, samozrejme deformovaný svojou profesiou. Sú tam aj vzťahové témy, napríklad kočikujúce zajace v období, keď moja žena otehotnila, boli veľmi príznačné. No a toto je jedno zadanie, ktoré mňa absolútne fascinuje. To je zadanie, ktoré bolo o kreslovaní. Vtedy mala asi 2 roky, alebo nemala 2 roky moja dcera, keď mala požiadavku, aby som mu obkreslil fixkou na papier. Už presne neviem, jak to ona pomenovávala, ale zjavne jej očakávaním bolo, že tam ostane jej podoba. A potom bola z toho taká vyvalená, že prečo sú tam není oči, uši, nos, tak tie sme dokreslovali. Pre mňa je to tá otázka toho, že keď niečo vytvorím, či to je vždy len nejaká reflexia toho, čo už existuje, alebo vlastne vytvorím niečo, čo predtým neexistovalo, čo je jasno teda v mojej skúsenosti niečím novým. To je taká tá antická otázka, kreativita je vlastne napodobňovanie mimézis, ale dnes, teda možno 200 rokov, zrazu sa zaoberáme aj otázkou toho, že sme kreatívni, že niečo vytvárame, teda nie je v zmysle takom náboženskom, kreacionistickom, ale že niečo nové v našej fenomenológii dokáže vzniknúť. Tam bol portrét mojej dcery, to je taký tematický celok, ktorý mňa teda veľmi baví a je zaujímavé, čo prežívam, keď ju portrétujem, ale je tam aj istý tlak kvôli záujmu teda rodinných príslušníkov, jubileám a podobne. Veľmi žiadaný artikel. Je to mimezis, je to napodobňovanie, alebo je v tom niečo z toho môjho vzťahu, z toho, kto som, že teda nie som len to, čo robím, ale som asi aj nejaká bytosť v nejakých vzťahoch. A o tom sú aj tieto obrazy, to je taký výber z obdobia posledného roku, kde ja robím to isté, ale pre mňa je to o tom, že to má nejaké gule, že to je o nejakých emóciách, taká bazálna emócia, to aj sa prelína s tým, čím sa ja zaoberám v práci a ten môj subjektívny názor je emócia agresivity, nejakého seba vyjadrenia, seba presadenia, zničenia, aby mohlo niečo nové vzniknúť. No a to je tých asi 5 obrázkov, ktoré som chcel ukázať, to sú dinosaury. To je vlastne asi teraz obdobie posledných pár mesiacov, lebo doma sme zaplavení tými figurkami, asi 100 figurík, máme veľa tých detských odborných knížiek o dinosauroch. Ja musím niekoľkokrát týždenne, teda musím, chcem, ale na podnet dcery chodiť do zoo, do dinoparku a zrazu som si uvedomil, že to, čo nejak ako tak inflačne vnímame, že sú to len nejaké
nejaké hračky, je to jenom nejaký merchandising, tak ono to pre tie deti má úplne iný význam, alebo teda pre moju dceru to má úplne iný význam. Tie dinosaury nikto nikdy nevidel, keď sa hrá s kravičkami, s ovečkami, s zajačikmi, tak tie vidíme, ale tie dinosaury to je naozaj taká nejaká projekcia našich predstav a ja som netušil, ako dokáže ani nie trojročné dieťa sa identifikovať s tým nejakým kolektívnym obrazom toho, čo si myslíme, že bola prehistória. V podstate to boli asi vôbec najväčšie nejaké bytosti alebo tvory, ktoré tu chodili po planete a to, čo si o nich myslíme, alebo aj v tých knižkách, čo sa ja teda po večeroch, kedy čítam tie dinotopy a neviem, čo dočítavam, tak to je veľmi zaujímavé, že mi tam odhaduje nejaký malý charakter, ako sa správali a ja sa to snažím zachytiť práve cez to svoje malovanie, že ako to mám ja. A som z toho celkom prekvapený, že čo to je pre mňa, že je to naozaj niečo o tom, že kto som, odkiaľ prichádzam, kam idem. Hovorím, táto téma je spojená dosť s takou civilnou, intimnou identitou. No a toto je posledný záber, kde sa chcem poďakovať teda môjmu otcovi, umimu dedovi a ume, tuto na výprave, na otcovej chalupe, za to, že oni sú vlastne tiež nejakým zdrojom toho mimesis a diegezis, kto som ako otec a rodič.